Vítajte v Ádržbách. Tu sa oplatí naozaj ísť pozrieť. Je to neskutočná nádhera. Neverila som tomu, ale že budú bezbariérové. Až keď som sa pozrela na ich stránku, tak tam ukázali, že určitý okruh je bezbariérový. Chodník je dostatočne široký a pevný aj pre elektrické vozíky. Miestami je aj štrkovitý povrch, ale je spevnený a dá sa po ňom bez problémov prechádzať. Na začiatku je jazero, k nemu sa bez problémov dostanete. Dookola sa však ale nedá prejsť. Skaly sú vyhľadávané turistickým cieľom, preto je treba si radšej kúpiť lístok dopredu. Na ich stránke sa normálne dá kúpiť. Priložila som vám aj mapku, kde som vyznačila červenou bezbariérovú trasu. Okruh má asi 3,5 km a bez prevýšenia. No a teraz ako sa tam dostanete? Oproti bielej budove je jedno parkovisko, tam ale nie je bezbariérové. Na druhej strane cesty sú bezbariérové parkoviska. Prejdete cez prechod prechodcov a pôjdete týmto chodníkom rovno. Hneď len pár metrov odtiaľ je skala, prejdete cez železničné priecestie, po pravej strane je informačné centrum a potom hneď je aj vstup do Ádržbách. V informačnom centre sa nachádza aj bezbariérové WC. Na celom okruhu nie je WC ani žiadne občerstvenie.